Víkendový program zápasov Nike Handball Extra Ligy odštartoval v piatok súboj tretieho kola skupiny o ligový pohár, v ktorom Modra hostila bratislavský ŠKP, a teda tímov, ktoré v predošlom kole nebodovali. Po vyrovnanom úvode odskočili domáci v 11. minúte na 7-4, no húževnatí hostia sa nevzdávali. V závere polčasu sa priblížili na 2 a 2 minúty pred prestávkou dokonca pivot Demko znížil na jediný gól. V priebehu 2 minút Modra ešte pre vylúčenia prišla o Moravčíka s Čapkom a do šatní odchádzali Ochabovi Zverenci s najtesnejším náskokom 12-11. Hneď v úvode druhého dejstva vyrovnal hostujúci Kiš a Kysel poslal ŠKP do vedenia. Domáci odpovedali Jurkovičom s Čurom a vyrovnaný stav trval do 39. minúty, keď Radoslav Demko dostal stopku do konca zápasu a modranská 5-gólová šnúra od 41. do 47. minúty, pričom ešte Čur nepremenil sedmičku, bola z hľadiska ďalšieho priebehu rozhodujúca. Ďalšia štvorgólová prišla v 52. minúte, pričom domácim vôbec nevadilo, že hrajú v početnom oslabení. Modra zdolala ŠKP presvedčivo 28-20 a v tabulke stráca na druhý ŠKP 2 body. Najlepšími strelcami víťazného tímu boli 7-gólový Dávid Mišových a dvaja 6-gólovi kanonieri Tadeáš Kažík a Tomáš Čur. ŠKP potiahol 4-gólový Tomáš Kysel a autori troch presných zásahov Oliver Oros, Samuel Kiš a Marek Mikeci. V druhom súboji skupiny o ligový pohár domáce Nové Zámky po víťazstve nad Bojnicami 35-26 potvrdili doterajšiu neporaziteľnosť. Počas úvodných 17 minút to však bola vyrovnaná partia. Bojničanom sa darilo trestať akékoľvek zaváhanie domácich, no v 18. minúte začali kopiť chyby, nedarilo sa im v koncovke, čo počas 7 minút znamenalo 7 gólov v bojnickej sieti a pohodlný náskok sporného Zverencov 14-7. Do prestávky ešte náskok narastol na polčasových 17-9. Po dvoch presných zásahoch z chuti hrajúceho Tylandyho viedli Zámčania v 32. minúte o 10 gólov a tento náskok sa už hosťom zmazať nepodarilo. V 44. minúte Zverenci Tomáša Mažára zabrali a šnúrou troch presných zásahov dotiahli na 24-19. Fantastický výkon domáceho brankára Mareka Pavloviča ich však privádzal do zúfalstva. 4 minúty pred koncom domáci odskočili znova na 10 gólov a bolo jasné, že Bojnice už v tomto zápase nezabodujú. Nové Zámky tak vyhrali aj tretí duel v rade a sú na čele skupiny s trojbodovým náskokom pred bratislavským ŠKP. Najlepším kanonierom domácich bol 11-gólový Mikuláš Kučera. Hosti potiahol autor 7 gólov Martin Ďurajka. V skupine o 9. až 11. miesto vyvrcholili v sobotu boje o konečné umiestnenie zápasom záverečného 5. kola. Topoľčany hostili Šalu a tento súboj bol zároveň priamy duel o prvenstvo v tejto skupine. Po vyrovnanom úvode sa dostala do vedenia Šala, no domáci odhodlaní obsadiť konečné 9. miesto sa v domácom prostredí nevzdávali. V 19. minúte vyrovnali po sérii 4 gólov v rade Matiasom Pajom na 9-9. 3 minúty pred odchodom do šatní odskočila Šala na 2 góly, ale trojgólová séria domácich znamenala, že Topoľčany vyhrali prvé dejstvo 16-15. Po zmene strán pokračoval súboj v štýle gól na gól. Neustály vyrovnaný stav dostal Trhliny až v samom závere, keď sa domáci najprv v 51. a neskôr aj v 58. minúte trhli na 2 góly a napokon aj zápas vyhrali dvojgólovým rozdielom 30-28, čo znamenalo štvrté víťazstvo Topoľčian v rade a konečné 9. miesto v aktuálnej sezóne. Šala skončila 10. a nováčik Záhoráci Stupava Malacky 11. Najlepším strelcom víťazného tímu bol 7-gólový Matias Paja. V drese Šale tradične exceloval 11-gólový Tomáš Bogár, ktorý je zároveň najlepším kanonierom tejto skupiny, keď v 4 zápasoch nastrieľal 35 gólov. Najväčšiu pozornosť z víkendovej porcie zápasov Nike Handball Extraligy logicky pútal nedeľnejší záverečný súboj semifinálovej série medzi Košicami a Považskou Bystricou, v ktorom Tatran Prešov spoznal svojho finálového súpera. Absolútne vyrovnaný prvý polčas, ktorom sa tímy neustále doťahovali, nebol práve okulahodiaci, no zdobili ho zákroky brankárov na oboch stranách a koncentrované obrany. Na konci 16. minúty prišli Košičania o jednu z kľúčových spojok. Matúš Hriňák dohral po priamej červenej karte, ktorú dostal za zákrok na prenikajúceho Juráka. Do šatni odchádzali súperi za nerozhodného stavu, keď na polčasových 12-12 upravil hosťujúci Jozef Hozman.
42. minúte odskočili Považania po presných zásahoch Briatku s Válom na 2 góly, no domáci o 6 minút neskôr znova viedli po trojgólovej šnúre v podaní Hruščáka, Ľocha a Straňovského. V 52. minúte poslal Melich Liptákovcov do dvojgólového náskoku, následne chytil Schejbal sedmičku dovtedy 100% Valovi a po ďalšom presnom Melichovom zásahu vyhrávali domáci 24-21. Od tejto chvíle sa už Strakovci nedokázali vrátiť späť do tempa. Času na zvrat bolo málo, hoci skúšali aj riskovať s osobnou obranou. V samom závere už len upravil na konečných 28-24 hosťujúci pivot Erik Žilinčík. Najlepším strelcom celého zápasu bol 10-gólový Patrik Hruščák. Považanou potiahol autor 6 gólov Tomáš Valo. Aj 5. zápas tejto úžasnej vyrovnanej série potvrdil úspešnosť domáceho tímu a Košice tak po víťazstve 3-2 v sérii postúpili do finále, kde sa stretnú s obhajcom majstrovského titulu Tatranom Prešov. Košičania zabojujú o zlato po 11 rokoch, keď v sezóne 2010-2011 v ňom hrali ešte pod názvom 1. MHK Košice. Úvodný finálový súboj je na programe už počas tohto víkendu.